Jebem ti boha. Piče! Kurva! Narysované? Bráško, nemá to nakopol jak blázen. Drtený medbong! Čo? Dobre, váš kolega nemôže šoferovať autom. Po piči vyjebano. Kurva! Neviem, či sa vyrovnal. No, ja to jebem, kurva! Aute, jak posledný zhasne. Teď si dajte ešte druhú kacetu, ďalší príbeh. Holé miesto. 187 at 5810 Murata Avenue. Homicide wants you over there. The coroner thinks the broad was whacked using the army morphine. Don't say anything, Roy. Just get over there. Tak sme naspäť na loďke, chlapci. Po minulom fiasku, teda za mňa to fiasku nebolo, ja som rád, ak som sa rozhodol, ak to dopadlo, ak to bolo iba na jednu hviezdičku, ani na 5. A boli na mňa kvôli tomu nasraní, ale hovorím, ja fakt si neuvedomujem jediný dôvod, prečo by ten boxer, ktorý sa rozhodol byť čestný, mal zomrieť alebo niečo. Ste asi toľko k tomu. Inak by som sa nezachoval ani v realite, keby som bol policajt. Robil by som úplne to isté, dal mu peniaze a nechal ho odplout dopreč. Tak do piče. OK, jak je to ďaleko? Ešte minule sme nešoférovali, dneska si zašoférujeme. Prejdeme si zase kúsok mesta, veď tá hra je aj o tom, si zvykať. Tak sa zatiaľ môžeme porozprávať, chlapci, ak sa máte, všetko v pohodičke, fungujete, žijete, trtkáte, mám že s kurvami. A my si zájdeme pozrieť na ďalší part tejto úžasnej hry, ktorá má tak moc mrdá do piče. Jojojoj. No. Ktorým jedného prípadu sa otvorí druhý, máme tu konečne takú vraždu, opäť predávkovanie sa tým armádnym morfínem, ktorý teraz riešime už naprieč celou touto mravnostnou kariérou našou. Hej, sú také dôkazy na napojenie na tých našich bývalých kolegov alebo kolegu, ktorý vlastne spolupracoval s tým pánom doktorom, ktorý je spolupáchateľ mafiánov a tým pádom sa nám to všetko začína vyfarbovať. Pomaly, ale isto, chalani. Takže pohoda. Takže je tu predsa len taká vražda alebo niečo, ale ja si myslím, že ona bude niekde tu dole, no jasné, tam nemám šancu vôbec zájsť, aj keby som už moc chcel. By som musel prejsť cez celé vyjebané mesto a to sa mi, prepáčte, ale naozaj nechce. Ale uvidím, jak vás to bude baviť aj naďalej, lebo moc veľký záujem o túto hru, ktorá je Masterpiece, nie je, čo ma mrzí. Chalani, viem, že radšej by si pozerali porno alebo Nicki Minaj, ale možno oboje v tom spojené. Ale táto hra je geniálna, aj keď teda hovorím, nemá svoje úplne, že primerané publikum, hej. Takže ja si to užívam, je to niečo medzi Sherlockom Holmesom a GTAčkom. Veď robil to Rockstar, každopádne, tak poďme to dohrať. Druhé patro, byť 6 vzadu, OK. Tak poďme. Tam taká baba, Jaga, ktorá sa predávkovala. No čo ti na to poviem. Celkom luxusná štvrť, luxusný byt, hotelový apartmán. Tak čo mi tomu povieš? Pekovský, konečné. Kde sa vy dva najprv obejmout? A Asti tu je? A ja má vraždy? 26 years old, fashion model. Found in the tub by the cleaning lady, Mrs. Reynoldson. She called it in. We heard Carruthers thinks... Carruthers likes to make work for people. Overdose of sleeping pills, falls asleep in the tub, rest in peace, case closed. Here, here. No, nie. Mal is 100% that it's murder. Do you mind if I take a look around? Sure. Go right ahead. Tak sa na to poďme pozrieť. Ale typek dostal tiež povýšenie, za to som rád, to je vlastne typek, čo s nami riešil prípady na ulici. Ako policaj, ktorí tu začínali. Come on, Mal. Tell us why we were dragged down here. If the victim was alive when she entered the tub, water would have entered her lungs. Okay. The water is violently churned in the windpipe as she drowns. The result is that a lot of foam is generated. This foam is found at the mouth and nostrils in almost all cases of real drowning. Notice anything about our victim? May I take a look? Be my guest. Tak sa na to pozrieme. Take a closer Vypadá, look at že je her po head and neck. škrtení. Čo to je, cucloky? To teda. Very good. A vypadá, keby bola po škrtení.
neck is bruised pretty badly. Tak. To je ďalšia stopa na ďalšej ruke, čo? Prsteň. Ukáž mi ten prsteň. Veľmi nebudu prsteň. Čierny safír, no jasné. Dobre. And the bruises tell their own story. I think one man held her down and another held her arm and injected her. Okay. Put her in the bath to try to cover it as a drowning. And spread a trail of barbiturates. Take a look around outside on your way out and see if you can find the sračky. It would make my theory. The morphine would have been very quick, and there wouldn't have been much of a struggle. Okay, so find two guys who recently bought sračky and weren't junkies, and you might be onto something. Dostaneš stopu, no. Je opravdu výjimečná, no poďme to pozrieť. Čo by nás tu ešte mohlo že prekvapiť. Niečo tu je, či akože jebe mi zase na hlavu? Oblečenie. A čo v ňom? OK. Pánsky smoking. Na ten sa poďme opýtať. Tu sú tie drogy v úvodzovkách, čo zabili. Pilulky, balgin. Barbituráty, OK. To sú také placebo lieky, asi, predpokladám. Ale, čo to tu máme? Do nosíčka. Prášky na spánie, OK. Počkaj, čo v tom ešte chrastí, neukáž. Takže tam niečo predsa len bude. Vezmete si jednu tabletku denne po jídle, 20 tablet, OK. Takže máme adresu doktora na predpis. Dobre. To sa teda s tým porozprávame, o tom žiadna. A čo tu ešte je takého, čo by nás mohlo zaujímať? No nič, ale ešte by teoreticky mohli byť tie injekcie. Poďme sa do lokačky, ešte tu niečo samozrejme nájdeme, takže pohodička. A uvidíme, že čo. Sú tu nejaké boxy, je tu aj pani modelka. No jasné. Tu by mohli byť tie injekcie, tie drogy. Je tu aj pani, čo ju našla. Neumytý riad. A chcel som povedať, že taška plná hulení, ale hľada tak piču. Ne všechno bude dôležité. No. To je žehlička, že by ju škrtili? Nepodstatné? No neviem, nemyslím si. To myslíš ty? Čo to je, prečo to je biele? Nespíš nič? Že drogy. Šuflíček nič. Sú tie fotky. Takú teraz potrebujem zohnať, aby ju nás zatancovala. Dobre. Tu je napísaný obchod, nie? Možná modelingová zákazka? Si pracovala v modelingu? Dobre. Očúvala kvalitné pesničky. Ale kde by mohol byť ten morfín? Možno pani upratovačka niečo našla. Tak si poďme s tou pokecať. Som v šoku, mám pocit, ako by ich milanec udlad. Ale nerobím si srandučky, poďme to vyriešiť. Viete čo, chalani, asi teraz pre zmenu vypne webku a možno mi to pomôže. Hej, takže poďme sa zamysleť a nevšimať si môj face, skill, nič a dáme tomu troška čas a priestor. Zapojím svoj mozoček, hej, vyzlečiem sa tu ty kokot a vyhoním si cecinu a myslím si, že to pomôže. Lebo aj keď na záchode štím, tak najlepšie veci ma napadajú, alebo serem. Niečo z teba vyjde, niečo do teba príde. Was Miss Randall depressed about something? Upset? No more than normal. That's some piči. Would she have killed herself for a man? Čo? Miss Julie would never have killed herself.
She was a very determined young lady. Prečo po nej nezjape? One of those people who shake the tree for all it's worth. Piče! Kurva! Did Miss Randall have many friends visit? I'm not sure. I only come around twice a week. Men friends, Mrs. Reynoldson. Spill it. I will not spread gossip about Miss Julia. She was very nice to me. I don't care if she was the Virgin Mary's sister. Who was she humping? You changed the sheets. You're disgusting. If you're going to take that tone, I won't answer any more questions. Počuj, kurva. Veď sa pozerala zo strany na stranu jak priebaná. Tak mi kurva nehovor, že ja sa mám pozerať počas toho, jak odpovedám na to, čo robí s tou vyjebanou smažkou hlavou. Po piči vyjebanou. Á! Kurva! What was it like working for Miss Randall? Perfectly fine, officer. Tak teraz povedal, to by som mal dať, že to je pravda. Do you do the housekeeping on a regular basis? Twice a week since Miss Julie moved here from New York. Čiže keď sa pozerá piča, I know you're trying to protect Julia, Mrs. Reynoldson, but it won't help us solve the case. Julia can't be hurt anymore. Čo ti mám to povedať? Proste som z toho úplne v piči. Ja vôbec neviem, jak tu proste kurva odpovedať, jak hrať túto hru pojebanú, chápeš? Vôbec to nechápem, kurva. Zas som nasraný. Včera som bol nasraný, dnes som nasraný. Čo ti jebe? Čo mi to už konečne vysvetlí, povedz mi do piči, že čo mám akože s týmto robiť. Kde by to ešte niečo mohlo byť? Vieš čo, daj mi intuícii, bo ja sa fakt zajebem. Ja sa fakt zajebem, proste. Aha, ešte jedna stopa mi tu chýba. Aká ešte jedna stopa? Ok, nič. To by ale nebolo ani napadlo. Tak pozri na tú strednú, tam by mohla byť aká poznámočka. Že? No jasné, že? DSS in, ako assassin, haha. Pracuje v úterý od do, přijdeš mi dělat společnost. Ty se proslečne Randlové. Takže možno toto by dalo hlavu petu. Dokopy. Dobre, moja chyba, moja preľaká chyba. Bože, odpust mi. Neboli to pochyby, boli to lži. Super. Skvelé. Lenže mi už sa tie body intuície ani nedojbíjajú práve kvôli vieš čomu? Či mám to povedať, a to je inekcia niekde na zemi? Nie, tu bude inekcia, nie? Či? Ukáž? Ústup, kokotko. Tento obraz? Je on? Nie. Kurva. Je tu, že stopa, ale teda moc stop nevidím. V kúpeľni má byť stopa? Aha. Maybe. Pochybujú. Čo nie je mŕtva? Čo nie je? Hej, čo tu je? Či ako majú na mysli dole podo mňou? O kde? Tak asi podo mňou bude niečo. Uvidíme, počkáme. You think Carruthers has called it right? He rarely gets it wrong. Tu nie je, že či? I'm a Galloway. I've met enough girls in my time who can't handle their dope. Tam na tej zeme kurva nič nebolo, či bolo? Som proste iba tak jebnutý, alebo... No alebo ja neviem, že čo je s tou hrou. Nechápu. Poďme ešte raz ísť do bytu. Ešte sa nám na chodbe zabudol asi morfín! Nie, proste tu nie je ten morfín. Nie je tu. Proste tu nie je, chápeš?
Come on, Phelps. Even Roy looks like he's working. Get on with it. Ani s ňou sa nemôžem porozprávať už. Tu mi proste blikalo, že sa mám pozrieť, ale môžem sa asi tak na kokot maximálne svoj pozerať, lebo tu nič nie je. OK, nemám už o to viac záujem, poďme do piče odtiaľto, lebo ma to normálne fakt veľa triggeruje vytáčať táto hra, čím dlhšie ju hrám, tak tým na piču mi je znie viacej. Či môžeme ísť o poschode vyššie, ale pochybujem, že sa tu niekde dostaneme do takej miestnosti. Takže nie. Dobre, takže viem čo viem a viem čo neviem, no. Viem asi holú piču a neviem toho dosť. Lokace. A poďme teda do tej ordinácie toho doktora, nech sa nám predstaví a povie nám, že na čo mala prášky na spanie, či je bola jebnutá alebo aká. Ale naozaj ma to iba nepríjemne vytáča do nemoty, lebo toto, čo sa tu deje, ty môj blázon v tejto hre, tak to je akože už silná káva na mňa. Nemal som ísť vôbec ďalšiu misiu, lebo vidím, že 3 nesprávne odpovede z 3 odpovedí možných je akože pekne na piču negatívne kombo, no. Ale vieš, ja nemám nič proti tomu, keby som odpovedal fakt jak čurák, ale mal som pochyby, preto proste som sa snažil tentokrát nedať na svoj instinkt, ale a zahrať to na druhého policajta, keď si vlastne akoby nechúva, ale veď sa rozumieme, ale vidíš, očividne to nepomôže, aj keď sa proste kurva pozerá, že všade len nie na teba, lebo očividne si vymýšľa, lebo je švindler. Čo už? Jedno mi píše na Messengeri, že mu niečo poslal, aké pičoviny, keby bol miesto to aspoň v čete čurák, jeden vyjebaný, ale to nevadí. They're good police. How would you know? You got promoted so fast you barely had time to learn their names. Let me fill you in. Bukowski's a pushover. Galloway's a drunk. You could learn a thing or two from both of them. Please. They couldn't work a vice case if their life depended on it. I don't see why they'd be any better or worse at it than me. I noticed you said better. Hubris disguised as humility. Kind of your trademark, don't you think? Why do you always twist everything? Galloway's got nothing to prove. He's been on homicide for years. And he's welcome to it. You're a terrier, Phelps. That's what I need. Not some old bulldog who can't get up a flight of stairs without coughing off his lunch. OK. To je také povrchné, no. Nemám to rád. Myslím, že tam niečo budeme musieť pojebať, aby sme sa potom vrátili naspäť na týchto podpálníkov. Alebo jak to povedať. Ale toto ma nasralo akurát. Či by som musel ako inak odpovedať na niektoré otázky, aby som tam potom našiel, ja neviem, niečo pod kobercom, alebo že tam upratovala, našla drogy. Možno. Neviem, je mi to už asi šumáč. Čo tu sú otvorené dvere? A vieme sa dostať, je tu zlatá kľúčka. Aha, na ulicu. Super. Tak potom áno. To potom áno. To je GG Alkane. I swear, if we locked up every doctor in this town, Vice would be able to work half days. Otvor dvere a kasíno, bráško. Dostal som chuť na víno, alebo tabletky na spánok. Tak kde mi ich predpíšu? Snáď v tejto kancelárii? Je tu asistentka, tá dostane cez piču ako do huby. Dr. Stoneman. Dr. Stoneman is with a patient. Would you like to wait? No, we wouldn't. Tell him we want to see him now. There's no need to be rude. Save it, sister. Dr. Stoneman, I have some gentlemen from the LAPD here to see you. Gentlemen. Send them in, please. I'll see this patient again after they've left. Tak, poďme. Ale aha, to je ten pacient, ja som myslel, že to je ten týpek. Ajajaj, bráško, čo ty tu? Vypadáš troška kameň, máš hlavu takú lesklú. I'm very sorry to hear that. Do you mind if we ask you some questions about Ms. Randall? Not if it doesn't compromise doctor-patient privilege, detective. Tak, opäť to isté. A teraz sa budete pozerať na môj ksicht, vy kurvy. How well did you know Ms. Randall? Barely at all. She'd only been a patient 6 months or so. Poďme ho sledovať chvíľku, hej? Len tak, medzi nami. Sledujeme ho. Sledujeme ho. Hovorí pravdu, pozerá sa do očí. She was disturbed, though. Well, not in the conventional sense. She had trouble sleeping. Dobre, ale tak pamätá si ju. Chalani.
Ja proste odmietam kolaborovať. Ja už fakt neviem, čo robím kurva zle. Idem, majte sa tu pekne, povesím šiltovku na mikrofón a idem do piče. Ahojte, nech posledný zhasne. Piče tam. Taký som normálne nasraný kurva, čo to do piče má akože byť? Čo to má do piče byť? Vyjebaná hra, 5 korunová pičovina. Tak ako je to doktor, ne, že normálne sa pozerala kokotko, bol s tým úplne zmierený, akože čo mám teraz robiť kurva už? Kedy to pochopí tá hra? Čo sa tým snažím vysvetliť? Napísať príbeh, jak normálne DiCaprio. Miss Randall was in the fashion business. She wanted to control her weight. Teraz to pochopí? Lebo pozerá a robí úplne to isté, čo robil. Ešte preglgni, kokotko. Benzedrine is addictive, as I'm sure you know, doctor. As I warned her, but she was determined. She said she needed it to control her appetite. Sounds like you knew her pretty well. I knew the line of work she was involved in. That'll be all for now, Dr. Stoneman. Yes. We'll be in touch. Konečne správna, čiže keď sa kúka normálne na teba sústredenie, tak vlastne vtedy klame. Rozumiem. Budem sa tým riadiť do piči. Čo tu máme? Nothing significant. Nič podstatného. A to? Don't think this is nič nebude, dobre. Tak potom na čo to dá klikať do piči. A je to taký papier. Ideme mu ho pozrieť. Prečítať si? To asi nie. A čo sme teda týmto zistili? Asi hovno. Poďme sa pozrieť do SSIN, akože do prdele. To by sa mi aj celkom páčilo. Ty kokot, pacientov tu má neurekom. A kde je pán doktor? Vyšiel šťať srať, alebo si jednu fúknú čiarku? Vieš, pod nos? Uvidíme, dočkáme sa možno odpovedia inokedy, nie teraz. A má to tu luxusne spravené. Vyťahová reklama. Narysované? Brášku, nemá to nakopol jak blázen. Drtený medbong! Haha, nice. Poďme. Klame? O čem? Či sa nepoznali? Však to povedali. To áno, že áno. Na smrť mladej pacientky? No. A čo mi teraz s tým? Ich mi to hovoríš tak neskoro, ty kokot. Som mal dať púta hneď. Spútať, chápeš? Nerieši to. Neviem, proste toto mravnostné úplne ako ide mimo mňa. Škoda, že to je už takto ku koncu. Neviem, ma bavili tie vraždy, to malo hlavu petu, ale aj tam to bolo celkom pomílené. Neviem, do akej miery je to problém toho dubbingu, alebo toho nedubbingu, prekladu českého, tých českých tituliek. Ale nič sa mi tam proste nelúbi od takej chvíľky a vadia mi tieto odpovede, ktoré sú zvyčajne veľmi dôležité. A chcel by som, aby som si bol vedomý, že kedy robím také základné alebo zásadné rozhodnutia. Či je to v tom, jak pozbieram tie dôkazy, či je to fakt v tom, kedy odpoviem, neodpoviem správne, podľa čoho sa mám rozhodovať a podobné veci. To by ma fakt zaujímalo. Tak, poďme sa tu popýtať na našu pani. LAPD, ma'am. I hope I haven't done anything wrong. No, ma'am. Vy nie. We're making some inquiries about Julia Randall. Does she work here? No, I had to let her go. Is she in some sort of trouble? Aké potíže? She was found dead this morning. Dobre, tak sa poďme s ňou porozprávať. Ideme skúsiť to, že sme sa teraz naučili. Kúka vedľa, je to pravda? She was a very beautiful girl. To budú pochyby? We need information on anyone she might have been seeing. Maybe someone she met here. I'm sorry, I don't know of anyone. If she was seeing someone, he must have had money. Julia would never be interested in any man who didn't have real money. Did she have any close friends here? Actually, yes. Heather Swanson. Would you like to speak with her? I'd like that very much. Please don't inform her about Miss Randall's death. Very well, officer. Heather, these gentlemen are from the LAPD. I'm Detective Phelps. This is Detective Earl. I understand that you work with Julia Randall.
Miss Swanson? Yes. Každá nesprávna odpoveď. Julia helped me get my job here. She's not in any kind of trouble, is she? She's a hellraiser, isn't she? Lives a fast life. Oh, no. Maybe Mrs. Stanley would call her that, but I wouldn't. She's full of life, a wonderful company. That's a lovely engagement ring. Do you like it? Henry bude veľmi podobný, nie? Engagement rings. Do you mind if I take a closer look? Podobný len biely. That's some pearl, Miss Swanson. Would have cost Henry a fortune. He must really love you. No, tak to teda. Dobre, poďme to skúsiť ešte raz, chlapci. Do tretice v tomto parte všeho dobrého. How did you meet Julia? I was introduced through my fiancé, Henry Arnett. Henry Arnett. Henry is your beau. Tell us about it. Yes, he is. Henry has a fashion business. Poďme do He and mody. Julia have been friends for years. Sú priatelia, dobre. Are Miss Randall and Mr. Henderson engaged? Who's he? To má byť. Máme tu niečo? Pánsky smoking. Nevidím tu nič, takže asi pochyby. Look, lady, you need to give me something. Do you know anybody who would have cause to harm Julia? No. Really, Mr. Phelps. Julie is my friend. I don't know why anyone would want to hurt her. She's okay, isn't she? Daj tam X-ko. That's all for now, Miss Swanson. Could you ask your fiancé to visit Hollywood Police Station? It would be very helpful to our inquiry. Now wait a moment. Máme nový bod a odomknuté skryté vozidlá. To som celý svoj život skurvený chcel mať. Proste vyjebané auta, čo musíš hľadať po vyjebanej mape, ktoré sa ti ani vyjebane neukladajú. Kurva. Bola plná života, no, ale aj drog, ty kurva vyjebaná, čo si mi nechcela nikoho povedať. Rána pod pás, zavoláme si tu na policajnú stanicu. Musíme to vyzistiť iným spôsobom, než týmto, že sme navrhovali. Tam plače? A to bolo ešte asi z tej predošlej cutscény. Poď Bogu, chcete? No jasne, že áno. Dobre, tak ideme na pitvu. Poďme tam. Hovorím ti, neľúbi sa mi vôbec toto riešenie tých sporov a vecí. Som na to nasraný. Čím dlhšie riešim mravnostné, tak tým viac v piči som z tejto hry. Úplne to strátilo za mňa taký ten vibe, možno keby to bolo pred tými vraždami, kde si proste fakt riešil čieru dáhliu a fakt akože krváky a vlastne toho zabijáka, toho vlkodláka, hej, v tom kostole, tak to bolo, že tip-top, to bol plná ten strop. Som zdavý, že čo tam vlastne bude ešte spojitosti s tým podpalovačom, s žážom, alebo ak sa to volá po česky, vieš. Aha, nesmej sa mi nerob z tohto shorty, bráško, ale klipy šipy. Tapome. Sa ho popýtať. Kde? Tu nie. To bolo pitvu? Tak to teda. Čo sú dva zabijáci? You're the only person enjoying this, Mal. Get on with it. The bruising confirms two sets of hands, so we have two killers. Dva vrahy, Death OK. was caused by heart failure due to an overdose of morphine. Takže Have áno, you dragged morfín. us down here to Americký. gloat? We already Dá. heard your theory. We agree that Armádny. she was murdered. Aha, áno, Yes, americký. of course. I have something else to show you. Tak ukáž. All right, Mal, what gives? The Čo je dead to, guy's kto je name to? is Jimmy LeBlanc, career burglar. He came in this morning. Someone stove his head in with a lump of 2x4. So what? No. Good riddance. I found two syrettes in his jacket pocket. Wow. Hang Okay. on a minute, Roy. We're listening now. No sign of morphine use and no metabolized morphine in his blood. Scratch marks on his face. Which could be from getting his Bolo head takto remodeled. jednoduché. Time of death, Mal.
Maybe an hour or two after the Randall girl. To je zaujímavé. So you're saying Laughing Boy here could be one of our killers? That's a hell of a long shot. Thanks, Mal. We'll check it out. I found something else. To je, a tak furt lepšie je toto ako nič. Sorry, I don't play. Neviem rád. I don't know if it's significant. His wallet was empty. The only other things he was carrying were the harmonica and the morphine. Harmoniku a morfín, ale tak je tam tá značka, ne? Tak asi sa bude vedieť, kto a čo a ako. Yeah, he's here. I'll send him over. They have a guy called Henry Arnett in interview 2 for you next door. Let me know how you get on. Sure, Mal. And thanks for the lead. Tak, sure, Mal. Thanks for the lead. Čo je taký toxik? A asi aj toto... Ježišmarja, prečo? Búhaj ho. Poďme na policajnú stanicu, vypočujeme si muža a zase podľa mňa bude mať 0 správnych odpovedí. A kde je 2? Tu je interview room 1 a interview room 2. Mr. Arnett, I'm Detective Phelps. Tu mohol byť ten pán manžel? Ale tá budúci? Vypadá úplne z mafie, že? 2. Ten Henry. How well did you know Julia Randall? Vaguely. I'm in the clothing business and Julia occasionally... To pičovina. Boli kamaráti. Veď sa o tom hovorilo. He's asking whether you banged her in a chuck on the shoulder fraternity kind of way. I'm engaged to be married. It wouldn't be polite. Answer the question. This will remain private? No. Heather won't have to know? Yes. We had relations. Vôbec som sa ale nečul, ako by tam dali X-ko. Ha, kurvi. Miss Randall's landlady said she was seeing an older man. Staršie muže? I wasn't privy to all the details of Julia's private life. To je pravda. So you don't have a name? Someone we can follow up on? No. I don't. X-ko? X-ko. Ever heard of a Jimmy LeBlanc? No. Should I have? Is he an entertainer or something? So you wouldn't have any reason to believe that LeBlanc would be involved in Julie Randall's murder? If this guy is a criminal, he might have been involved, but like I said, I've never heard of this LeBlanc character. Čo? Heather told us that you were in fashion. Zaujímavý rozhovor. Ukáž. Tam je to logo, nie? OK. Santa Monica. Some kind of traveling salesman? Taký obchodný cestujúci, by som vyšiel z armády, využil som dostať Ameriku. I'm proud of it. Na to hrdý? The Fighting Sixth. You were in the 6th Marines? Yes. Byl som kapitán? OK. Which company? Various companies. We had a lot of casualties. Which engagements? Okinawa. A couple of other places. That will be all for now, Henry. You've been very helpful. OK. Myslím si, že si vymýšľa, že? That son of a bitch was never in the Marines. Why'd you let him off the hook? Because we're giving him a couple of minutes before we start tailing him. Arnett is an amateur. We need to find out who killed the girl. Can you pass this on to Bukowski? Have him check the place out and go through his records. Sure, I'll pass it on. Thanks. Okay. Can you also have R&I run the records on a Jimmy LeBlanc and find out who was his last arresting officer? Have them get in touch via KGPL when they have some information. Dobre, super. Začína sa nám to všetko ako vyfarbovať. To ideme preveriť, toto je zaujímavé. A prečo by ho chcel zabiť? Že niečo s tým modelingom? He's in that car at the lights. Tak poďme na ďalšiu zdlhavú honičku, alebo tá nie honičku. Honičku bude mať ja, keď dohrám do toho hru. Ale... Prenasledovačku, budeme ho prenasledovať. A to vlastne ruka bude môj kok prenasledovať. Sústavne s rovnakým rozostupom. Ak sa rozumieme. Radšej by som to nazval.
Skoro tam to je ešte jedna odpoveď, ale hovorím, ja som na toto úplne šlehlý. Myslím mi, že jak sú proste tie auta imúnne. Tých, čo prenásledujeme. To nikdy proste nenabúra, že sú proste skripnuté a... Whoa, back off before we get made. Ja som policajti, nám vieš nerobili pičovinky. A nejak akože musím uznať, že táto Amerika sa mi páči. Hej, mám celkom rád toto obdobie. Čo si hovorím, že by som v ňom chcel žiť, keď sa tá technológia len začína rozbiehať. Rád by som bol takýto podnikateľ, pán podnikateľ. Nie streamer, nie proste nič, ale vieš, takýto. Proste týpek, čo má firmu a podniká pár takých pičovinách. Som proste iba trtkal ženy, chodil do barov. To bol môj životný štandard. Mal ženu, deti, vieš, všetko vybavené, tak ako teraz, ale iná doba, iné prostriedky, takto by som nosil rúže potom, čo by som oholinu, vieš? To asi nie, ale chápeme sa. Ľúbia sa mi aj tie autá, ľúbi sa mi aj tá móda, sú gentlemani. A tak, takže to sa mi fakt ľúbi. That idiot never stepped foot in Okinawa. Áno, nikdy to nebolo, však to áno, to som pochopil. Z toho tak si mohol spievať týpek, tak sa proste zakuchtával. Som zvedavý, kde pôjde a čo má v pláne robiť. Jak zahaliť dôkazy a tieto veci. A hlavne, jak dlho toto ešte bude trvať, piči. Tak moc dlho to netrvalo. A čo, ide teraz odleteť, alebo čo? OK. Sold out. To je Izo, ide na Izo koncert. Či? He needs money and fast. Čo to je žena? To tak, random NPC? Get in there and find out what he pawned. I'll stick with him, see how he intends to spend the money. Too much slack. Gotta get closer. Hoof it, Phelps. I'll bring the car around when I'm done here. Sú noviny. Ja som teraz celkom dosť ďaleko. 5-star goddamn wedding. What are you doing? Čo? Jak ma odhalil? Jak ma zase videl? Jak ma zase videl? Keď som bol schovaný za múrom do piči. OK, nebudem sa ani pýtať. Hra je bug. Videl som na tie noviny, tam som sa ale schoval, nechcel, bo mi zase utiekol. Ale budíš. Keby to šlo aspoň preskočiť, a čo tá štetka? Čo chcela? A znovu spúšim petku, kým zase uvidím tú istú vyjebanú cutscénu a štetku. Typek zobral také peniaze a pálí kade ľahšie, hej, do piče. OK. Tak čo už, o tom je ten život. Poďme. Dobre. Dáme noviny. Teraz som Invisible Man. Čakáme, keď si nám pozrie a rašne mi to zase k tej budove. OK. Zber si, že má auto a jebe na to auto, hej? Myslíš povedať. Auto tu proste nechá, boho má v piči. Pohoda. Či ho predal, zastavil ho? Ja znam na schode som či to bude kentu zvoj v piči. Kurva, prečo mi to tá hra robí do piče? Tak som mu chválila všetko a mi proste príde
Viac otravná jak asasín. A to je čo povedať. A ešte nejde ani preskočiť tá vyjebaná cutscena. Neviem mu preskočiť, jak je to možné, kurva. Chalani. Mám depresie asi z tej hry. Mám z tej hry depresie. Aspoň, že tá šťajka má furt iné oblečenie. Takže nie je podstatná, ale to je obyčajné NPCčko. Generované len tak, ale neviem, čo tam proste stojí ako prievaná. Get in there and find out what he pawned. I'll stick with him, see how he intends to spend the money. Move in. Can't risk losing the trail. Hoof it, Phelps. I'll bring the car around when I'm done here. Tak tomu. Too much slack. Gotta get closer. Okay. Sa nebude tam robiť pičoviny, nie? Čo sa mám schovať? Haló? Chcete túto akčnú scénu preskočiť? Áno. Prajem si túto akčnú scénu preskočiť. Ďakujem, vývojári. Ďakujem, Rockstar. Ďakujem, že si mi to dovolil, bo by ma jeblo. Kde sa tam na tom vjebanom prechode mám kurva schovať. To piče. Ďakujem pekne. That's right, Mexico City. One-way ticket, please. Next available seat. That would be 1 day from now. Is that okay? It's going to have to be. Takže do Mexika. LAPD, the man who just came in here, he bought a ticket? Yes, sir, to Mexico City, tomorrow night. If you hear from him again, don't mention this conversation. What have you got? He bought a ticket from Mexico City, tomorrow night. Ale by sa mi, že tam je tá možnosť to preskočiť, to sa mi u tej štetky nepodarilo. Si vedeli, že to je fakt na piču. To zastavil. Should have seen the look on the pawnbroker's face when I told him to hand it over. The guy who owned the joint thought it was worth at least 10 large for a cigarette case. Our net only got 600 clams. 600 babek. Naši Beverly s veškerou láskou náklonnosti. OK. 10 tácu. Zúfalý je, no. Poď tu zavolať rýchlo. A najlepšie sa zrazí autom, bo mi je na piču občas. Zistíme, že či niečo zistili naši kolegovia z iných oddelení. Ale fakt ma to proste série. Asi to aj vidí na mne, ale tam som sa nemal kde schovať. Keby tam boli noviny, sadnem si a sedím, alebo keby tam bolo aké naskriptené auto, za ktoré sa mám schovať, tak tam idem, ale toto mi príde na piču, plus mal som úplne rovnaký rozostup od neho, ako v prípade, keď som vystúpil z toho auta. Nebolo by rozumieť, že ja neviem, možno ho prenasledovať v aute, alebo z tej druhej strany. Asi áno, asi tak malo byť, ale ja som kokotný, ale prečo tam potom boli tie noviny. Sa už nikdy nedozvím. Dobre. Môžeme sa stretnúť so strážnikom. Tak nie na to. To strážnik, ktorý tam vlastne zatýkal toho týpka, čo má zmasakrovaný ksicht. Takže zdáme akurát lokačky. A policejní 9. obvod v Hollywoodu. Si nastavíme ako cíl. A necháme, aby nás to samozrejme týpek odviezol, to je to jediné, čo vie robiť dobre on. Hej, teda. No, vie robiť, nie dobre, ale vie robiť. Old Henry's looking as guilty as a dog next to a pile of dog shit. What's his motive? I can think of a few, but I'd put my money south of the belt.
One guy plus two dames. No, ona ho vydierala podľa mňa. Tie presne čo mali, majú rovnaké. Tak uvidíme. Teším sa na ten Modern Warfare CODčko. Pomôžem mu? Wallace, go left. I'm going right after this little prick in the alley. Budeme strieľať? Počkáme jedného. OK. Poďte vy čuráci? Čo vás to je toľko? A ja vás mám piči, vieš o tom? Kde je posledný? Tako do piče, ja som normálne neprestrelná stena, kurva. Táto hra má veľa mechaník, ale tieto sú slabé a tie, čo majú byť práve s tými piliermi, tak sa začínajú kurviť. Ale tak čo už. Ja tu sú hry. Knocked over a drugstore back there, and it looks like he brought his whole posse with him. Bad luck for them. They're all yours now. We need some information. Ever heard of a burglar goes by the name of Jimmy LeBlanc? Sure. I nabbed Jimmy on a burglary beef a couple of years back. They cut through a music shop and into a jewelry store. He got 4 years. I miss his partner, though. His partner? Big guy. I had him cornered, and he picked up this huge display case and threw it out a plate glass window. Then he vaulted out of there like something out of Barnum and Bailey. Got away. I would have had him, except for LeBlanc yelling, "Run for it, Willie!" And you think he was an acrobat of some sort? More like a strongman, a wrestler, or a boxer, that kind of thing. Thanks. You've been a big help. You haven't done too badly yourself. Totálne, ja som odstrelač, ty môj blázen. Takže, Willy. Taký Willy. Čo budeme teraz robiť? Budeme ešte ísť sem na policajnú stanicu. Tak asi všetko. Ale nemám popravde akože čo. Môžeme ešte ísť do toho bytu. A tak napadá. Tu len samé tie otázničky, tie otravné autá. Čo sú mi na nič, lebo aj tak vlastne vždy šofruješ to základné. You're suggesting LeBlanc is still working with Willie? Plus všetky tie skryté altné majú tamto rádio, takže nemá si ani ako zavolať. Someone with muscle opened up LeBlanc's skull. Could be. Nie, aby sme toho Willy, ale objavili. Počkáme si. Zistíme, čo sa dá robiť ešte na policajnej stanici a tak. We caught up with Mal. He's given us the dope on LeBlanc. He worked burglaries with a big guy, goes by the name of Willie. He might be our killer. And you work boxing gyms, the Y, promoters, that kind of stuff? Since when have you started giving orders, Phelps? And where's the burglary angle? There was no sign of a... That's where our net comes in. Next stop, we speak to Lacey about a list of recent burglaries. The guy's a bum. His office is up front, and he's behind on the rent and his phone bill. And he's skipping town. Tomorrow. Let's get him in and beat it out of him. Do you want to bring in the killer, Rusty? It could be too smart for your own good, Phelps. We've been talking about that, haven't we, Roy? Čo? Stefan? Finbar? Sir, I need the contraband list. Items stolen over the last year. Hang on, I'll dig out a copy for you. OK. S nebudem moc veľa, či? Roy, čo si nás ohováral, ty kokot? Thanks. Is the cigarette case on there? I didn't want to arrest a kid. Nájdem púzor na cigarety? Smoking, cigarettes. Hľadám, cigarettes. Certificate, knives. Cash. Radio. Biblia. Ale, blank. Pero. Gold necklace. Willy. Nie, to nie on.
Potrebujem zistiť, že s čím to vlastne, ale tu je cigaretová kejska. It's here. Arnett must be out of his mind trying to move this while under a murder cloud. Aj tu ten Julia Randall's ring. Safír. Jasné. OK. Čo ešte môže byť? Silver pillbox. Nie. OK, asi hotovo. A nie. Smluvný prsteň. Je to mizerné, tak tomu ver. Dobre, a čo teda tým pádom? Proskúmejte dům Verstrové, pani Verstrové, ukáž, lokace. Čakaj, nie. Dům, tak, ideme to preskúmať. Podám to sako ešte, si dobre pamätám, tak tam by možno mohla byť tiež taká lokačka. Uvidíme, ne? Ešte preskúmame toto a myslím si, že teoreticky, ale nie to je hovno, lebo to by sa nám tam dala tá lupa, asi nám používal ten inštinkt, ale... Ten ma viedol furt na tú ulicu. Lebo tá nie ulicu, ale tú chodbu a tam mali byť podľa mňa tie striekačky, ale na to dôvod tam neboli. Mi rád povedal pár takú? Phelps, don't be so touchy. Rusty had his best ever clearance rate working with you. Lepšie výsledky? Even if the cases he worked on can't be discussed. No jasné. We were just comparing notes. Porovnávali poznámky. You're a Booneroo case man, Phelps. One of the best I've ever seen. Thanks. You gotta learn to take a compliment, Phelps. KTI Radio. Čo tu nájdeme? Koľko je ešte ukradnuté veci? Aj vlastnú služku má. Is Mrs. Eavesdrom in? She is. Would you follow me, sir? Ty kokot, troška vypadá indo. Aj mužu. Atka. A to je ona? Mrs. Eavesdrom. How may I help you? We appear to have recovered some stolen goods that belong to you, ma'am. Yes, of course. That terrible burglary. Would you like something to drink? No, thank you. Nie, ďakujem, madám, máme nejaké otázky. Why would I mind, young man, if you are returning 43 pieces of my property? Okay, before we get down to that, I'll have a scotch. Thanks, straight up. Maria, can you get the detective a drink, please? Ty kokot, páne na úrovni. Tak sa poďme porozprávať. Can you describe to us what was stolen? It would be easier to describe what wasn't stolen, detective. A priceless tiara that has been in the family for 50 years. A Fabergé cigarette case that was worth $25,000. Hodnotu $25,000? Ale veď robí pičoviny. Mám to tu niekde aj napísané? Tu je, nie? No, jasné. Nech mi neklame. Drž piču, ty stará štetka vyjebaná. Rozbijem ti hlavu o obrubník. Kurvička. Ja teraz tu nagebiem púzdier, ktoré stalo 10 000, bo už by ma jeblo, ak by som nemal správne odpovedať. I inflated its value for the insurance claim. There. Are you satisfied? My daughter's boyfriend was quite taken with the case. I think he was even more disappointed than I was. Ale nebol to náhodou. Len tak by the way, ten náš podozrivý? What can you tell us about the burglary? A prečo nám to teraz povedala? Prečo je to za súčasťou tohto rozhovoru?
sense that you're worried about something, Mrs. Eastrom. I have already received the insurance claim, Detective. Is there any way we could keep the return of these items discreet? That's about it for now, Mrs. Eastrom. The department will get in touch and let you know how you can recover your valuables. You have only mentioned a few of the items that have been stolen, Detective. What else has been recovered? You see, Phelps? That's why you get the drinks in early. Hello, Mother. Ale, vidíš, ja som to vravel. Je to iba ona. What is going on? We'd like to ask exactly the same question. A sme doma. You have met my daughter? This morning at work. Oh, a ten presne si nevšimla? The detectives recovered some of the things that were stolen, darling. Well, what did you find? A sapphire ring on the corpse of Julia Randall. What are you talking about? Your engagement ring, Miss Swanson. Would you be surprised to know that it was part of the proceeds of a burglary? That's an outrageous allegation. Yes, it is. I suggest we go straight to Henry Arnett's place and sort this mess out. Tak, poďme. Tunak budú normálne talánske hádky, chápeš? Vraždy vybavené vybavovačky. Byt. A uvidíme, že žije v takej úplnej... Dobre, chalani. Nebojte sa, ja to vymyslím. Čo? Dobre, váš kolega nemôže šoferovať autom. Tak nič. Rockstar, díky. Moc si to vážim. Naťahujete hernú dobu, takže musím ísť cez štvrť mesta. Aby sa tu nevesta, dozvedela, že jej budúci záď, alebo snáď, alebo manžel, alebo kto to je obyčajný vrah. And Randall was obviously his partner. But neither of them are the type to creep apartments. You're being ridiculous. Ostalo ho to viacej ako mňa, že mi ujebali šperky. What is shocking it, sister? You're being played for a patsy and you're not even smart enough to see it. Jakého to má dobrého, ale budúceho zaťa. Stará baba. Tak môžeš povedať, že stalo 25, veď mala by si mať nejaké potvrdenie, nie o tom, že koľko to reálne stálo, asi keby si na to chcel mať nejakú poistku. Veľkú, ja neviem úplne moc, jak to funguje, nikdy som ešte takto nepoisťoval, akurát teda auto mám poistené, ale teda... A teda nie byť, ale dom máme poistený, ako tak vieš, strecha sa napríklad teraz riešila cez poistku a takéto veci, to áno, ale... Toto je úlet, no. Bol z toho viacej zodraný jak ona. Dobre, že ti niečo ukradnú a ja neviem, proste... Niekto z tvojich blízkych z toho bude viac piči, jak si ty sama. Môžeš mu mať babu, jak chceš rád, ale tam sú iné podľa mňa vecičky, ktoré treba preskúmať. A teraz musím povedať sa, aké robí to bugáňo, drifty. Normálne kuželková dráha, chápeš? Zadiaľ to. Stočíme. A poďme si to s tým vyriešiť, lebo má... že ešte bude na adrese. Môže mať aj silné podrobenie, že už tam nebude. Pôjde do toho Mexika. A tam mali byť asi na druhý deň. To sa ešte rýchlo odohráva, aspoň podľa mojich skromných poznatkov. Ja som troška vúkol do lampy, ale lampa nezničiteľná. Aj super, super. To sú tie niektoré lampy v GTAčku. Že niektoré vieš zničiť ľavou zadnou, iné nejdu zničiť, aj keby si moc chcel. Mňa zaujíma, že v jakej žumpe bude bývať. Či vôbec už niekedy bola. A prečo sa tam nešla aj tá stará babka? To ma zaujímalo ešte tiež. Že zobrali celú rodinu. Tak takí taxikári. No jasné, čekuj to. Tu býva. Ernestu v byt. On má vilu a on žije v byte. To nie je moc pekné, čo? Uvidíme, jak sa jej otvára oči. A či viac, či menej. Sú noviny? Hej, dokonca dvoje. Pozrieme sa na schránku, samozrejme. Dobre, tak beriem naspäť, vypadá troška luxusne.
To špiču. Potrebujem dohodnúť na inom mužovi. Mr. Arnett, apartment 30. You can take the lift. Takže to je s výtahem. No ešte aby som išiel po vlastných. Poďme. Všetci. Aj ty. Teraz tam násilne dajú aj tratkačku. Predstav si, že by to Noire proste vymrdali, chápeš? V tom výťahu. No, trápna situácia to je. Ja som zvedavý, že jak sa to ešte stihne vyfarbiť. To je Willy Wonka. To schodiska sú tiež zaujímavé a ešte keby vedel po nich typek utekať, tak by to bolo úplne nice. Je, prosím ťa. OK. Môžeme po ňom vypáliť? Poďme. Jebem ti Boha. Ja to neviem, čo mám robiť. Ja neviem, čo mám robiť, kurva, na tom do piče furt. Ja tú hru jebem. Toto je najhorší part, jak z tejto hry ste u mňa videli. A možno aj posledný, možno sa na ňu fakt vyjebem. A neviem to preskočiť. Neviem to proste preskočiť. Neviem, ak to proste preskočiť. Nedá sa to preskočiť. Tie cutsceny sa nedajú preskočiť. Nemôžeš nič podržať, ani holý kokot si spraviť. Chápeš? Môžem si maximálne vyhoniť cicinu na touto štetku, čo vypadá jak Watsonová, vieš? Emma. Stop! LAPD! Cole, this guy's our case. Go on, put your hands in the air. Ja my, že sme sa to ušili, keď sme hľadali práve tie dôkazy, tak tam sme mali tiež niečo podobného, vieš, opäť s tým vrahom, zase dostávam proste k vrahovi, že to bolo originálne a všetko nájsť, ale potom keď ďalších 5-6 hodín herných nepoužívaš túto mechaniku, tak ja neviem, čím sa vlastne vyrovnávam. Ja neviem, čím sa vyrovnávam. Vieš mi vysvetliť, čím sa vyrovnávam? Ja neviem, či sa vyrovnávam do piči. Neviem, či sa vyrovnávam. Neviem, ja to jebem, kurva. Čím sa v tej vyjebanej hre, VIZ to nejde, Miško to nejde, tak čím sa vyrovnávam? Vieš mi to, kurva, povedať do piči? Jebem ti, boha, koľko ti dá. Prosím, fakt, kurva, už ma rozjeb v zuboch. Môžem túto vyjebanú pasáž zase preskočiť, Rockstar vyjebaný? Fúha do kokota, toto je horšie ako tie vyjebané misie v GTAčku s lietadielkami. Zase musia vždy tie dobré hry dojebať na takých skurvených mechanikách do piči. Nemajú niekoho, kto by to testoval, kurva. Nemá to ako testera a ukážem ti platinu. Neviem, rozmýšľam, že čím by som sa tam vedel ešte udržať. Či Ečkom. Nie, to som ešte iba dozadu. Ešte možno klikaním na myške? Nie, ani klikaním na myške. Čím to bolo? Čím sa drží? Je tu niekde možnosť sa pozrieť do ovládanie a prevrátiť osu, zrýchlení, citlivosť myšky, herný ovládač, vibrácie klávesnice a myš, nastavenie mierenia, klávesnice a myš, dopredu, dozadu, vlevo, vpravo, prepínanie biehu, jasné, opustiť úkaz, nabít, interakcie útok, opustiť úkaz, zahodiť zbraň do krytu, opustiť kryt, nastúpiť, vystúpiť, zmeniť, približiť minimálne zápisník, preskočiť, OK, takže dá sa to akorát nejsť s backspaceom na úplne vynikajúce, použiť intuícii, ohľadnúce, mapa, zobraziť pronásledovaný cieľ, obleky, zatočiť doľava, zatočiť doprava, plyn, brzda, výslech, zápisník. A kde je to ovládanie?
Zavolám kolegu Pečkom. OK. Dal som to, aby som dostal populi. Jaké tematické. A Ray čo? Nič. Ani mi nepomohol. Dobre. Prečo? Ač som to opakoval, ak priebaný. Chcem preskočiť cutscény. Napríklad túto. Mám dosť. Mám fakt dosť. Uvidíme, či bude vôbec ďalší part. Asi je, akože baví ma to vo finále, akože mám rád tieto detektívne veci a príbehy a to, ale hľadanie a pičoviny sú pekne na kokot. Nerad to vravím, ale je to tak. A nie je to kvôli tomu, že by som sa ponáhal alebo niečo, práve naopak mám času a času, ale čo to je rozkročená piča štangla? Sú noviny? Idem sa na chvíľku vyšilovať, oddychnúť si. Daj mi intuícii. A zobrazím všetky stopy, lebo dneska je... Som fakt píči. Takže ty tu nemáš ani všetky stopy. Môžeme si fakt iba promluviť. Haló. OK, tak poďme na to. We know all about the jewelry ring. You and Randall and LeBlanc and Willie doing the legwork. I'm in the fashion business. No jasné. Dobre, vieme tam použiť lež. Dáme tomu tam, je to lož, určite to je lož. How can you prove that I'm involved, detective? No, takže seznam toho kontrabandu môžem. I thought as much. Shouldn't you be calling me an ambulance or something? Ježišmarja, zase som to dojebal, zase som to kurva dojebal, tá hra je taká pičovina! Vyjebaná, čo som mal zase používať, iba to púzdro, kurva? Why did Reed and LeBlanc kill Julia Randall? I wanted to stop. To get out of that life. I was gonna marry Heather if she'd have me. Táto sa normálne vo mne prebudza chuť sa tiež zabiť. GTAčku. Chalani, GTAčku, hej? Ja neviem, ja už to len budem proste... Nefunguje ani Backspace, to asi nie je cena. OK, ani sa nemôžem opýtať. Pôjdem, proste nie. Tá hra nefunguje, je rozjebaná. To, že mi to každú dobu, čo to zapnem a hádže iné rozlišenie, už som si zvykol. To, že tie dubbingy, alebo tie texty, tie preklady vôbec nedajú zmysel, mám piči. Potom dám, že je pravda. Už mi je jedno, či to sem X-ko, ja už chcem mať 1% hviezdičku a ísť do piče. Jasné, ja neviem. Ja neviem, čo je vôbec akože realita, čo je pravda, čo je lož, čo je kokotina. I'll stand by you if you'll only tell the truth. There is no Henderson. Neviem, čo robí, je mi to jedno. Spochybiť. Give it up, Arnett. You're facing the gas chamber. Give the judge some reason to commute. Prečo plynová You still komora? don't get it, do you? Julia entrapped everyone. She was so beautiful. Aspoň toto 5-ka? So goddamn cold. Henry Arnett, you are under arrest for burglary and for the murder of Julia Randall. Henderson is Stoneman, all right? I'm not the guy you want. Go talk to the good doctor. Oh, we will, knucklehead. Meanwhile, we're fitting you for convict stripes. Ja už nemám slov, ja nemám slov, ja dnešný part... Nemám proste slov. Ja na túto hru nemám slov. Nemám proste skurvených slov.
10 z 10. Áno, áno. Presne tak. Dobre. Kde môžeme ísť? Lokácia. Ordinácia. Stolmana. Super, že nám to predsa len nakoniec prezradil, ale až keď sme si prešli všetkými týmito sračkami a som dostal opäť 3x. Jako československá tále. He only robbed her mother and killed her best friend. Cut the guy some slack. So how does the doctor fit in? That's what we're about to find out. Maybe we should ask him to give you a quick once-over. That meathead gave you one hell of a pasting. I've had worse. You should have seen yourself staggering back in there like a drunken sailor. Next time you can take the runner, Roy. I didn't box in the Marines, though, did I? I should have never told you that. Neviem, viete čo, na rovinu, normálne mám 100 chutí to vypnúť, vyjebať, odinštalovať a jebať na to. Lebo toto, čo sa tu proste dneska deje, tak je akože extrém, strašný. Tak som mal normálne fakt chuť si to zahrať všetko a tá hra to úplne že sama od seba dojebala. Proste od toho, jak tie mechaniky jednotlivé nefungujú, jak sú proste dobugované, jak to proste všetko pôsobí úplne lacno. Odkedy si na tom mravnostnom, tak je to pekne v piči. Si vôbec úplne nevieš, nevnímaš ten dej, lebo je to taká kokotina, všetko, jak to je poprepájané a pičoviny, nevieš, čo sa tam vlastne rieši, prečo sa to rieši, prečo sa nechytajú tí grázlovia, prečo zrazu je Phelps s tým úplne v pohodičke, veď to ani z hľadiska scenáru nedáva zmysel do piči. Hang on a moment, sister. Tell him it's Henry Arnett, and tell him it's urgent. I can't do that. Tell him, or I'll charge you with obstruction of justice. Doctor, I'm afraid Mr. Arnett is here to see you, and he says it's urgent. Send him in. I told you never to come. Tell us the truth, Doctor. I'm so glad you came. Prison will be better than insanity, and I'm already half insane with grief. Do you know that I loved her? I ruined my life for her, and yet I still love her. Will you testify in court that Arnett and Randall did these robberies? They organized the robberies. Julie would get the names of the guests attending my wife's parties. Didn't matter how much money I showered upon her, it was never enough. She never really cared for me. Doctor, I'm afraid you're under arrest. Oh, the practice. You'll call Dr. Gerard. No. Please don't cry. I want to see no one. Not my wife or my children, nor my friends. And I don't want a lawyer. Just lock me up and throw away the key. What have I done? Didn't see that coming. Chalani, tak rád by som si to s ním vymenil. Operator, give me dispatch. Putting you through now. I need an ambulance and the coroner immediately to the offices of Dr. Harold Stoneman, 1646 Ivor Street, Hollywood. En route, Detective. You have a message. Detective Bukowski says the suspect is named Wilson Willie the Wolf Reed, former wrestler. Last known address is an apartment building at the corner of Hollywood and Vine. Detective Bukowski says to meet them there. On our way. We have an address for the runner. Let's try and wrap this up then. Chalani, poďme to končiť. Typek síce vyskočil z okna, všetkému sa priznal, ale tak bolo nám to vlastne predplatné, lebo máme niekoho, na koho by sme to mohli vlastne zvaliť. Že tam chýba jeden podozrivý, respektíve niekto, kto si pôjde za týchto všetkých typkov sadnúť za mreže. A uvidíme.
Musím vám normálne povedať, že po dnešnom parte, po tomto videu, a teda aj streame, sa extrémne odteším na toho asasína. Som zveril, že nemôže byť nič horšie ako ten asasín. Chápeš? Prečo ja kokot si vždy beriem takto na piču hry? I certainly am. Oh, I like women as much as the next guy. As long as they're in their place and doing what they're told. Pek tu dojebaný, tak mu treba. Policajti to už preberú. A vidíme na tú policajnú, nie stanicu, ale do toho jeho domu. Toho vlka, Billyho. Nájdeme tam snad také dôkazy, možno aj jeho, chytíme ho, ukončíme to a ja idem spať, lebo toto má psychicky poznamená ešte na hodne dlouho. To ti garantujem. Ak sa pýtaš prečo, tak... He's around here somewhere. A big guy. Neighbors say he always wears basketball shoes and a cream jacket. And get this. Kids around here say he plays the harmonica. Ale ten preložší part s tým boxerom, tak ten sa mi dopadol dobre, aj tak vlastne tá hra vyhodnotila, že som to dojebal. A toto, čo zatiaľ vypadá fakt tak, že som to úplne dojebal, tak... Počkej, zápasník, čo hrá na harmoniku. Tak ho počúvaj. Tu? Tu hrá na harmoniku, nie? Ešte na druhej strane? Ešte niekde hore v dome? Čo? Počuť ako hlasno, nie? Či mi jebe? Čo mám spraviť? A na druhej strane hrá tak hlasno, hej? OK. Či by zadný vchod bol ten správny vchod? Nie. No jasné, je tu vzadu, ale prečo to bolo počuť aj z tej druhej strany? Tak to Boh vie. Týpek je normálne, že X-ray, je očuť cez steny. Takže bude po nás strelať. Dobre. Kde? Môžeme už dostrelať konečne kokota? Ja som mal dostať živého, nie? On vyliezol hore? On takto liezol a my sme po ňom nestrelali, ani do nohy sme ho netrafili, ani kokot holí? Wow! LAPD, vy ste naozaj bomby! Ale holí sa. Ježišmar, táto série tým blázon. A to už hľadám fakt zase každú chvíľučku. Zase na ďalší part to budem ospevovať. Už zase sem pálkou po ksichte. Musím sa pozrieť na mapu, aby som videl, že či je ešte vyššie. Poď. Tadiaľ sa dalo vyšplhať? Nie, tadiaľ to iba. Musí byť. Ale je Spider-Man. Skôr sa niekde za tie. Počkaj, prečo po ňom strieľame? Nie, smrteľný? Son of a bitch really picked a spot for it up here, didn't he? Julia Randall's folks are flying in from New York tomorrow to claim the body. I saw her on the slab. So perfect. Looked like she was made of porcelain. She really made an impression on me. Julia had that impact on a lot of men. Christ, it's cold. You guys did good work here today. Roy! Čo? Veď som všetko dojebal! Na rozdiel toho minulého partu. Do you now? That's very generous of you, Lieutenant.
Neviem ti čo povedať na toto vlastne ani a skúste si nájsť taký prechod tou hrou, kde typci spravili na 100% a 5 hviezd a potom mi napíšte do komentárov, čo som aj dojebal. Dík. We have to get off of this hill! That's one of our 50 cals still firing, Cole! The 22nd are still fighting! It's over, Cole. Looks like you're one of the lucky ones. Say goodbye to your friend Hank, Jack. He was your friend too, Cole. Is this how you're going to leave him? Are you wounded? Not a scratch, Kelso. Well, get up and get out of that fucking hole! Find a stretcher while you're at it so we can get him out of here. Who's the senior officer here? I guess that's you, Cole. You were up here all night? Yes, sir. And your command? Gone, sir. Sorry to hear that, son. But God damn it, we have beaten these bastards back. It's the beginning of the end, and it was one here. You're a goddamn hero, son. What's your name? Lieutenant Phelps, sir. I'm recommending you for the Silver Star, and promoting you to First Lieutenant. Tu budú ešte ako škrípať vzťahy. Zjavné predurčenie. Menší týz na ďalšiu epizódu. Earl Phelps, a shooting at the 111 Club, 6232 Hollywood Boulevard. Sounds like a homicide beef. 2 of the dead guys caught in the crossfire were carrying Army surplus morphine. Get over there before homicide tramples all over the place. We already cleared that up. Judge in Pasadena took the big sleep yesterday. He had a personal stash of 20 cigarettes. Appears we didn't get all of it. Tak, to by bol tease a stále riešime jedno to isté. Ten morfín, hej? Armádny. Je to zaujímavé a na jednu stranu fascinujúce, jak sa dokáže tiahnuť celým tým dejom, hej, kým si na tom mravnostnom, rovnako ako boli tie vraždy a vrah Čierne dahlie, aj keď to nedalo teda potom vo finále úplne moc zmysel, že prečo by sa jednotlivé tie vraždy takto diali. V pohode, ja som za, zahráme si to zase zajtra. Ale mrzí ma dnešný part, lebo ja som na to veľmi tešil a ten zážitok je mierne dojebaný. No, ale nevadí, od toho tu predsa nie som, takže daj like, koment, vieš, poznáš to a snad si to aspoň ty užil, minimálne ten môj rage a maj sa pekne a čauko, dobrú noc, ahojte.